Po mojej prawicy sa nachádza Filip Jankovič, ktorý... Ale Mariana. Erika, nebuď uchylná. Ja som... S Filipom Jankovičom tvoríme kamarátsky pár už niekoľko rokov, občas nejaká tá šukačka. Pýtaj. Ináč je to všetko v rámci takých Norien. Profesionálnych vzťahov. Áno, áno. Čiže šukačka berieš ako profesionálny vzťah. Čas nejaký ten kšeftík si vyžaduje nejakú tú menšiu dopomoc k tomu, aby sa tá práca nejak vydarila. Ale Mariana, akú prácu máš na mysli? Ja neviem, tak účinkovanie alebo spoluorganizácia rôznych spoločenských akcií a následne nejaké tie recepcie.